Ahojte, chcel by som vám ukázať, ako si veľmi jednoducho vložíte stránku STEP. Takže otvoríme si e-mail, ktorý poslala Medmajka a uložíme si textový súbor do počítača. Mne to už rovno aj otvorilo. Ten súbor si v podstate vyhľadáte a otvoríte v nejakom programe, ktorý vie otvárať textové súbory, avšak nie vo Worde. Na Windowsoch máte zrejme poznámkový blok alebo Notepad. A tu je v podstate zapísaný celý kód tej stránky, ktorý tam budeme vkladať. Zatiaľ si to necháme tak. A prihlásime sa do admina. A otvoríme si editáciu stránky. A v editore dole si všimnete také jedno tlačítko s ikonkou HTML. To je miesto, kde budeme vkladať ten kód. Klikneme na to. Vy tu zrejme nebudete mať nič. Ja tu teraz mám stránku, ktorá tam je aktuálne. Kliknete tak, aby vám tam klikal kurzor a stlačíte Ctrl+A. Stlačíte delete, čím to zmažete. Následne kliknete na svoj textový editor, čiže vo vašom prípade asi Notepad, u mňa sa to volá, že Smultron. Opäť kliknem, aby mi blikal kurzor, Ctrl+A, Ctrl+C. Keď som stlačil Ctrl+C, tak som si to skopíroval do pamäte. Opäť sa vrátim do webového prehliadača a tam, kde som ten kód zmazal, tak ho teraz vložím zase klávesovou skratkou Ctrl+V. Teraz tu mám ten kód celý tak presne, ako tu má byť. A kliknem tlačítko Update. Stránku mám vloženú tu na. Vrátane všetkého obsahu, vrátane obrázka. Kliknem odoslať.